Čaute všetci, moje meno je Selassie a mám pre vás dneska veľmi neobvyklé videjko. Možno sa pýtate, že Selassie, prečo neobvykle? Však všetky sú neobvyklé. neklamte sami seba a neklamte mňa, hej, vôbec moje videá možno nie sú vôbec neobvyklé, možno sú úplne obyčajné. Ja a Waflan sme sa spojili dokopy s tým, že počas januára sa bude predávať wafla, ktorú som ja vytvoril. Áno, viem, že už je asi polka januára a s týmto videom som mal výjsť hneď na začiatku januára, ale ospravedlňte ma, dobre. Na Instagram som dával posty aj storky celý mesiac, takže kto ma sleduje na Instagrame, vie, kto ma nesleduje, prečo ma ešte nesleduješ na Instagrame. No ale každopádne toto video má aj oznamovací charakter, že hej ľudia, choďte do Auparku v Bratislave do Waflandu a vypýtajte si slážovú waflu a dajú vám waflu, ktorú som ja vytvoril. A zároveň toto video slúži aj na to, aby ste videli, ako som túto waflu vymyslel, pripravil a v podstate vyrobil. Som hrdý na svoj výtvor, dúfam, že vám bude chutiť, pokiaľ sa rozhodnete ísť do toho Waflandu a pokiaľ budete mať cestu náhodou okolo Auparku, tak sa tam budete môcť zastaviť a kúpiť si tú moju waflu. Dosť bolo hlúpostí, poďme sa pozrieť na to, ako som vytvoril moju jedinečnú, exkluzívnu waflu. OK, tak ideme na to a momentálne ideme vytvoriť vlastnú wafku, ktorú si budete môcť kúpiť tu vo Waflande. Je na mne, že čo do tejto wafky dám. Neviem, tak určite proste bude sladká nejaká, ale chcel by som ju možno aj takú trošku stravú. Dám slavu, daj tam špenát. Špenát, cuketu. No, toto sú mysli s jahodami. To mi príde ako možno celkom fajn. Toto je čo? Arašidy. No jasné, tak to tam musí byť arašidy v čokoláde jednoznačne. Môžem si z toho odsypať? 20. Dobre, takže prvá prísada budú jednoznačne arašidy v čokoláde. No čo keď je niekto alergický na arašidy? Tak nepovieme, že tam sú arašidy. Tak a nepovieme a potom budú takí napuchnutí chodiť. Čo si, ja som opuchol svoje wafle. To bude na wafle, nie na teba. Skúšaj to spraviť tak, aby si tie chute poznal. Vytestuj si každú jednu zvlášť. Budeš chápať tomu, ako chceš spojiť chute. To je inak veľká pravda, ja to tu vyberám bez toho, aby som to chutnal. Môžem to chutnať z týchto misiek? Jasné, chutnaj. Dobre, tak počkaj, vyskúšam. Či ju vlastne dobre tie arašidy? Najlepšia, to je aj šéf-kuchárska wafla. Wow. Toto je čo? Karamel v čokoláde. Mňam. Toto určite dáme. Ne, tohto dáme menej, lebo toto je strašne výrazné. Určite by som tam chcel dať banán. Šupku, jednoznačne. To bude banánová šupková wafka. Čo je toto? Máš takú... To sú jak Arizony alebo také niečo? To máš niečo také ako Je to zaujímavé. Akože není to zlé, je to celkom dobré inak. A čokoládu máme tmavú. Že to nebude moc čokoládové, ale zase bude tam ten banán. Tak ja by som pasol ešte tento sneh, lebo však bude sa to predávať asi v januári, nie? Čiže to ešte bude sneh. Takže máme tu arašidy v čokoláde, tieto čokoládové vločky, snehové vločky, banán a vyskúšame teda kokosový topping. A uvidíme, jak to všetko bude dokopy chutiť. Idem nakrájať banánik na 4 kolečka, aby som ho mohol použiť. Takže tuto máme úplne prvý prototyp s odkusnutým špicom, ktorý Evženovi veľmi chutil. Ty si odkusol. Máme tam zatiaľ teda kokosový topping úplne na spodku, potom tieto čokoládové vločky, ďalej arašidy v čokoláde, nakrájaný banán na mesiačiky tenké a ako posledné snehová posypka. Čo hovoríte na prvý prototyp mojej wafle? Super, najlepší. Dobrá? Kúpili by ste si ju? Áno. A teraz všetci, že nie. Tak chalani, máte novú waflu, robte. Počkaj, a mohol by som to asi ochutnať, nie? Mňam. Čiže ochutná Evžen? Čo hovoríš, Enzo? Je to dobré. No, toto bol prototyp našej wafly a Dončo mal veľmi dobrú poznámku, že krajšie ten banán bude vyzerať, keď sa nakrája ešte na menšie kúsky a bude rozložený po celej wafle. Tentokrát mi nezjedz vrch, prosím ťa, Evžen.
Úplne zle som to tam Čo, nagúval. dobre to tam vyzerá práve, že... Dobre, čiže najprv ide čokinová posýpka. Joj. Ďalej som dával arašidy. Spravím taký, že arašidový špic. Ďalší bol banán, že? Teraz ide navrch snehová posýpečka. No, zistili sme, že tam treba dať ešte trošku farby do toho, nech to tak viac vyhráva na oko. Tak tam skúsime pacnúť túto modrú posypečku, ale tak veľmi, veľmi jemne po celej wafli. Čo ja viem, moc sa mi to neľúbi. Decka, dá si niekto waflu, ktorú vytvoril Slážo? Zadarmo. Tak to musíš. Rozdiel sa, všetci ochutnajte a povedzte, že či je to fajn. Je to to. To je celé zle. Nie, toto není dobré, fuj. A jediné, čo sme spravili inak, je to, že sme tam dali miesto kokosového toppingu, mangový topping, ale nejde to dokopy, Čo máš to, to je finálna verzia? Takže toto je tretí test. Nepoužili sme tam žiaden ovocný topping. Na spodok sme dali bielu čokoládu, tie naše 3 ingrediencie alebo 4 a navrch ešte tmavú čokoládu. Tak ideme ochutnať tretí test. Mňam. To je naozaj dobrá wafka. Ľudia! Ideme do Waflandu konečne, asi po 3 týždňoch, odkedy som vytvoril svoju waflu. Neotáčaj sa. To je inak pravda. Ideme otestovať moju super wafličku, ktorú som ochutnal, mal by tam byť aj exponát, takže dúfam, že nám bude všetkým chutiť. Teda ja som ju už chutnal, čiže viem ako chutí, ale túto 2 chlapcom dúfam, že bude chutiť. Ahoj Matej. Dostaneme suché wafle. Dostaneš suchú nie, ty dostaneš paličku. Photoshop by Matúš vytvoril takýto krásny plagátik. Pozrite, Slážová wafla, som tu ja, ukazujem na svoju extrémnu waflu, je tu moje logo. Inak kto vám dal povolenie použiť moje logo? Kamo riadne vyzerá na lože. Čekujte to, Maxo, Oj. Sámko, Kuky, Sláško. Som veľmi zvedavý, čo chaloši povedia na túto waflu. Stojí 4,90, sú tam 2 polevy, 3 druhy posýpok a banán ako ovocie, čo je podľa mňa veľký extrémik. Dobre, poďte to ochutnať, chlapci. Poďme na to. Spredu. Very good, ty kokos. Veľmi dobré. Je to strašne sladké a je to moja najobľúbenejšia kombinácia čokolády a banánu, takže... Yes. Chutí! Koľko bodov dávaš, Max? Kebyže tam pacneš ešte maliny, by bolo 10-10, ale tak to dávam 9,5. 9,5 to má. Samo? Ja neviem, asi toto je jediná, čo som jedol, takže... Dobrú chuť. Teda arašidy a to je v tmavej čokoláde, teda v horkej, ne? Lebo tu mám rád, horkú mám rád. Je to strašný extrém. Takto tu máte celý január tuto v Auparku vo Waflande a keď prídete na pult a vypýtate si Slážovú waflu, tak vám dajú presne tento istý náklad. Díky moc Peťovi, že mi umožnil takúto exkluzívnu možnosť. Díky moc Waflandu, určite ich bežte sledovať. Niekde dole budú ich Instagramy v popise videa. A nezabudnite, ak si dáte moju waflu, označte ma na Instagrame v nejakej storke, niektorých z vás vyberiem a popridávam vás na svoju story. Možno vám to pomôže, a možno nie a budete len potešení. To bude všetko na toto videjko, dúfam, že sa mu ľúbilo. Ak hej, pacnite like a určite dojdete do Waflandu na waflu. Big up!